Ahojte, v dnešnom treťom videi si povieme niečo o order blokoch. A čo sú to order bloky, ako vznikajú, prečo sú pre nás dôležité a môžeme ich kľudne nazvať aj zóny. A aby ste vedeli na úvod, tak order block je vlastne jeden z takých tých hlavných indikátorov, ktoré mi ukazujú, kde môžem nastúpiť do trhu. A sú súčasťou stratégie, ktorú ja uprednostňujem, ktorú ja preferujem pri obchodovaní. Volá sa SMC alebo Smart Money Concept. Tak. Aby som čo najviac zjednodušila vysvetlenie toho, čo je to vlastne order block, tak som si vybrala dva také priamo učebnicové čisté príklady, aby sme to mali čo najjednoduchšie na pochopenie. Tak začnem vlastne týmto ľavým order blockom, ktorý sa nazýva bullish a potom prejdeme k tomuto bearish order bloku. Takže vlastne na našom ľavom príklade vidíme nasledujúcu vec. Trh prišiel vlastne z hora, čiže vlastne klesal. Táto červená sviečka je v tomto našom učebnicovom príklade tá posledná klesajúca sviečka, vlastne posledná sila, ktorá prichádza vlastne z vrchu, stlačiť, posledná sila, posledný pokus o stlačenie ceny smerom nadol, pred tým, ako vlastne ten trh od tohto momentu, a spraví silný pohyb, silný push smerom nahor. Čiže vlastne, čo je teraz order blockom v tomto našom prípade? Order block je teda vlastne naša posledná červená alebo klesajúca sviečka pred tým, ako trh sa rozhodne vlastne silným prudkým pohybom hrá smerom nahor. A keďže som povedala, že je to posledná červená sviečka, tak si ju teda aj označíme. My si neoznačujeme len telo sviečky, my si označujeme aj horný a dolný knôt. Čiže keď si vlastne toto takto označím, nechcela som to mať vyplnené, neviem prečo toto mám vyplnené, tak vlastne táto časť tieto označenej červenej sviečky, vrátane knôtov, alebo myslím, že sa to volá knôt po slovensky, je náš order block. Na našom pravom učebnicovom nádhernom príklade je to pravý opak. To znamená, že trh prichádza teda z dola, vlastne rastie. Táto posledná zelená sviečka je ten posledný pokus o to stlačiť cenu smerom nahor, až čo vidíme po tej zelenej sviečke prudký pokles ceny smerom nadol. Čo je teda order blockom v našom pravom príklade? Našim order blockom je táto posledná zelená sviečka pred tým, ako trh rapidne spadol smerom nadol. Čiže order block v tomto príklade je posledná červená sviečka predtým, ako trh začal rásť, čiže posledná klesajúca sviečka predtým, ako trh začal rásť. Bearish block je posledná zelená alebo rastúca sviečka predtým, ako trh prudko padol, alebo cena prudko padla. Čiže order block je toto, čo som označil, ten obdĺžnik, a v ľavom príklade je to tento obdĺžnik, vrátane knôtov. Ďalej si povieme, teda som si povedal, čo to je, ktorá oblasť to je. A prečo je tento order block pre nás dôležitý? Je pre nás dôležitý z toho prípadu, alebo z toho dôvodu, lebo ten trh sa veľmi rád vracia do týchto order blockov. Ako využijeme túto informáciu, že sa ten trh veľmi rád vracia? Samozrejme, že môžeme to využiť tak, že my sa tam pozicionujeme do tohto nášho order bloku a môžeme tam urobiť náš vstup. V tomto príklade napríklad my sme sa pozicionovali sem, tuto niekde príklad, by sme dali svoj stop loss. Naozaj len príklad, nejdeme sa baviť o tom, koľko má byť vzdialený ten stop loss od tohto dolného knôtu a tak ďalej. A tuto niekde by sme si mohli dať náš take profit. A naopak by to potom platilo tu, v našom bearish order bloku, že by sme sa vlastne pozicionovali niekde tu. Napríklad, hovorím úplne učebnicové príklady, samozrejme, že realita nie je až také jednoduchá, ako to ukazujem tu.
tak by sme sa pozicionovali tu. To znamená, že by sme, keďže som povedala, že ten trh sa veľmi vracia do tejto oblasti, tak v tomto prvom príklade začal trh vlastne klesať a potom sa veľmi rád vráti do tohto obdĺžniku a odtiaľto zasa padne. A padne smerom s nami dole. Prečo sa trh rád vracia práve do tohto obdĺžniku, ktorý sme si nakreslili, práve do tohto order bloku? Musíme si to uvedomiť následovne. Keď si predstavíme, ja sa naozaj budem vyjadrovať veľmi, veľmi laicky, veľmi, veľmi jednoducho, lebo nechcem to robiť zatiaľ komplikovaným. Keď si predstavíme, že v tejto poslednej rastúcej zelenej sviečke je taký ten posledný pokus potlačiť cenu smerom nahor, tak sa v tejto poslednej zelenej sviečke nachádzajú tie posledné pokusy, alebo vlastne tie posledné kupujúce objednávky, by som to nazvala. Hej? Tuto máme kupujúcich v tejto poslednej sviečke. Koho máme v tomto prudkom pohybu smerom nadol? Samozrejme, že predávajúcich. A teraz si musíme uvedomiť jednu vec. Keď ja chcem niečo kúpiť, tak samozrejme, že potrebujem svojho predávajúceho. Keď ja chcem niečo predať, potrebujem svojho kupujúceho. To znamená, že v tejto poslednej zelenej sviečke sa nachádzajú kupujúci, ktorí čakajú na svojho predávajúceho. Keď trh sa vráti smerom nahor, tak títo poslední kupujúci, ktorí čakajú na tých predávajúcich, majú svoju šancu tých predávajúcich získať, lebo tým, že trh prišiel smerom do tohto obdĺžniku smerom nahor, presne do tejto oblasti, tak, čo sa tu stane? Kupujúci si nájdu svojich predávajúcich, lebo my sme došli smerom nahor a od tohto momentu môžeme predať. A ideme smerom nadol. Myslím, že táto vec, čo sa týka kupujúcich a predávajúcich, by mala nám byť jasná. Myslím, že tá vec, ktorá sa týka kupujúcich a predávajúcich, by mala byť jasná. Pre ktorých to ešte nie je jasné, tak ešte raz vysvetlím. Predstavme si reálny život a ako funguje, keď dnes kúpim niečo. Dajme tomu, že napríklad nejaký byt za, dajme si nejakú reálnu cenu, 200 000 eur. Tak môjim plánom je behom nasledujúcich 5-10 rokov príklad predať tento byt za, dajme tomu, 230 000 eur. Hej? Čiže so ziskom 30 000 eur. 200k, 230k. Takisto je to aj v trhu. Ja nakupujem vtedy, keď trh alebo cena vlastne je dole, lebo vychádzam z toho, alebo prajem si, tréninku je to niekedy, že prajem si, dúfam, aj keď samozrejme, že dúfať nemôžeme, nemali by sme, že tá trh, alebo očakávam, že trh, respektíve cena bude rásť. To znamená, že otvorím si tzv. long pozíciu, alebo teda otváraciu vlastne kupujúcu pozíciu, nakúpim na tejto úrovni, v tomto prípade to 98,202 a neskôr predám, toto by bol môj take profit na 99,206, hej? Čiže vychádzam z toho, že cena bude rásť, preto kupujem dole a predávam hore pri tej vyššej cene. Predaj je to samozrejme presne naopak. To je tento príklad, ktorý sme si povedali. Keď predávame, tak vlastne vychádzame z toho, že trh bude naopak, ale respektíve cena bude klesať. Preto sme sa pozicionovali sem sme nastúpili do trhu a vychádzame z toho, že tu niekde určite budeme môcť predať. Na začiatku videa som podotkla, že v mojich príkladoch hovorím o tzv. Učebnicových príkladoch, ktoré vlastne v realite, samozrejme, že sa stávajú, ale v realite vidíme aj iné príklady tzv. Order blokov. V našom príklade sme mali napríklad poslednú zelenú sviečku predtým, ako ten trh začal vlastne padať a takisto sme tu mali na ľavej strane posledná červená sviečka predtým, ako trh začal prudko rásť. V reálnom živote to môže vyzerať aj tak, že máme napríklad nejakú skupinu sviečok, hej, zelených a červených a až potom niekedy začne ten trh prudko rásť. Hej? Čiže je to skupina sviečok. Takisto máme to aj v bearišom order bloku.
lenže si treba vždy uvedomiť jednu vec. Keď my si vlastne ten náš order block, čiže tú našu poslednú sviečku, alebo tú našu v tomto prípade poslednú skupinu sviečok takto označíme do order blocku, tak musíme sa tak laicky povedať. Musíme sa tak laicky zamyslieť nad tým, či ten trh má naozaj želanie sa vrátiť do toho order blocku, aby sa odtiaľ mohol vlastne, to som nechcela, aby sa odtiaľ mohol opäť odraziť a ďalej rásť. Kedy príde to želanie? To sa treba zamyslieť. To želanie príde podľa toho, aké sviečky sa nachádzajú v našom order bloku, ktorý sme si označili. A teraz vám chcem ukázať jeden príklad. Skúsim to skopírovať. Tu máme veľmi dobrý príklad. Pozrieme sa, aké silné je želanie toho, že sa ten trh vráti smerom do tejto našej, nazvime to demand zone, k tomu sa ešte vrátime na sledujúcom videi, lebo vlastne order block nazývame aj demand alebo supply zóna. V tomto príklade sa tento bullish order block nazýva aj demand zóna, čiže vyjadrime sa k tomu. Tu je to želanie vrátiť do tej zóny veľmi, veľmi slabé. Tu je to želanie, ja to nazývam jednoduché želanie, lebo sa vyjadrujem laicky. Tu je to želanie vrátiť sa do order blocku trošku silnejšie a najsilnejšie želanie vrátiť sa do tohto order blocku, odtiaľ sa odraziť a sa ďalej smerom nahor ísť je vlastne v tomto poslednom príklade. Prečo? Lebo v tejto skupine sviečok, kde to želanie je veľmi malé sa vráti do toho order bloku, musíme sa tak laicky vysvetliť, je taký boj o tú cenu. Sem tam tie sviečky rastú, sem tam klesajú a tak ďalej a tak ďalej. Potom si vlastne povie ten trh, OK, tak odteraz rastiem. Nebol tam žiadny silný prudký pohyb smerom nahor. Silný prudký pohyb smerom nahor nám vždy dáva ten pocit, že za tým silným pohybom je nejaká inštitúcia, nejaká banka, sú tam milióny, miliardy eur, ktoré sa pohybujú v tomto puši smerom nahor. A samozrejme, že banka, inštitúcia nechce byť stratová, preto sa snaží vrátiť smerom nadol, aby niektoré pozície odtiaľ to vlastne mohol zase zatvoriť, ale samozrejme, že to nechce robiť komplikovane. Čiže vlastne toto želanie malé, lebo aj tá sila vyskočiť z tejto zóny bola malá. Tuto ten boj nebol až taký silný, lebo bolo tam malé množstvo kupujúci a potom vidíme prudký pohyb smerom nahor, ale najprudkejší pohyb smerom nahor vidíme tu. Preto to želanie vrátiť ten trh smerom do tohto order bloku, odtiaľ sa odrazí smerom nahor, je tu najsilnejšie. To znamená, že toto je naša silná zóna, s ktorou môžeme rátať my ako tradery, že sa ten trh tam vráti a môžeme tam v budúcnosti nastúpiť. Vyjadrila som sa naozaj veľmi laicky, tak ako som to slúbila, ale dúfam, že to bolo zrozumiteľné. A teraz si ukážeme pár príkladov na order bloky v reálnom trhu. Ja sa nachádzam v GBP USD. A poďme na to. Tu máme toto si nevšímame, čo tu máme hore, to je z minulého videa. Tu máme veľmi pekný príklad na order block. Vidíme, že ten trh sa aj počase vrátil do našho order bloku a opäť pokračoval v rastúcom trende, to bolo vlastne tento. Čiže ešte raz vidíme tu veľmi silný push smerom nahor. Ten trh tu trochu konsolidoval a potom sa vrátil do toho order bloku a pokračoval smerom v rastúcom trende. A ďalší príklad som už označila. To je napríklad tu. Máme opäť poslednú vlastne červenú klesiacu sviečku predtým, ako trh vytvoril silný push smerom nahor. Veľmi rád sa vrátil do order bloku a pokračoval v rastúcom trende. A ďalší veľmi pekný, som nechcela.
Ďalší veľmi pekný príklad máme napríklad tento. To znamená, že trh vlastne prišiel z hora, urobil vlastne v tejto oblasti veľmi silný push smerom nahor, až taký, že sme prerazili tento posledný vrchol, toto posledné maximum a po nejakej dobe sme sa vrátili opäť do toho order bloku a odtiaľto vlastne sme sa celkovo otočili a rastieme smerom nadol. To je vlastne príklad tzv. Šok, ale k tomu šoku change of character, to si niečo povieme v nasledujúcich videách. Ups, to som zase nechcela. A tu som našla ďalší supply zónu, alebo vlastne order block, alebo aj tu mám veľmi pekný order block, čiže opäť trh sa nachádzal v klesajúcom trende, ako vidíme. Čiže vlastne trh nám klesal. Tuto vytvoril prudký push smerom dole, až taký, že sme vlastne prerazili toto posledné minimum. To sa nazýva ináč boss. A k tomu sa tiež vyjadríme v nasledujúcich videách. Čiže spravili sme silný push smerom nadol, vrátili sme sa do nášho order bloku, čiže vlastne do tejto oblasti, do tohto obozníka a pokračujeme v klesaní. A tak ďalej a tak ďalej. Takže to bolo pár príkladov z reálneho života. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ešte raz sa ospravedlňujem za moju slovenčinu. Nežijem na Slovensku, ťažko sa mi hľadajú niekedy slova. A teším sa na váš pozitívny feedback. Zatiaľ sa majte. Čau, čau.